Vítaj v novom update. Kanál, na ktorom ťa budeme pravidelne updateovať o novinky zo streetovej scény, undergroundovej subkultúry a lifestylu. Prvý diel a prvý hosť nie je nikto iný ako náš najúspešnejší slovenský standrider, to znamená kaskader na motorkách, Zdenko Rybár. Zdenko, vítaj v update. Ďakujem za pozvanie. Som rád, že môžem byť prvý práve tu na tomto súde a u teba tu na štúdiu. Čo o tebe povedať nejak takto na začiatok? Si dvojnásobný? Troj. Trojnásobný, dobre, dobre. Vicemajster sveta v kaskaderskom jazdení na motorke, hej, ak to mám povedať laicky, alebo inak povedané standridingu. Si držiteľ jedného z našich oficiálnych slovenských rekordov. Aj to. Aj to. A ja si dovolím tvrdiť, že aj najúspešnejší motocyklový kaskader slovenskej histórie. Opravím, ak sa mýlim. Ak sa mi práve toto podarilo, tak áno, môže byť, nie som si istý, ale čo poznám všetkých standriderov aj momentálne, čo existujú a aj v histórii, tak vyzerá to tak, že sa mi to podarilo. Za tie roky, čo sa poznáme, čo spolu jazdíme s Denko, sme toho zažili už naozaj hodne. Zažili. Okrem našich vystúpení MotoTV show, ktoré behame po celom Slovensku a zahraničí, behaš sám aj ty, aj spolu po celom svete, čo sa týka standriderských súťaží. Natočili sme aj veľa hudobných klipov, videoklipov, napríklad pre Kontrafakt, stokujeme vonku, môžeme spomenúť. Ale máme za sebou aj veľa televíznych vystúpení. Také najznámejšie asi Československo má talent, kde sme skončili v semifinále. Môže byť. Vieš, čo ma zaujíma, ale? No daj. Ktorý zážitok bol pre teba najlepší? A ktorý zážitok zase naopak najhorší, čo sa týka standridingu alebo našich MotoTV show za celé tie roky, čo jazdíš? Fú, najlepší, toho je veľa. Proste ja standriding milujem a všetko, čo je s ním spojené. Skús vypichnúť ale taký top moment, ktorý proste ti dal najviac, proste, že si povedal, že tak teraz sa naozaj sa oplatí makať, jazdiť, aj keď nevidíš výsledok no, v úvodzovkách. Asi najviac, čo som dosiahol na tej motorke, že som sa kvalifikoval alebo dostal na súťaž do Dubaja. Proste to je na inom kontinente, museli sme tam prenášať motorku kontajnerom, letecky sa tam dostať. Aj keď tá súťaž skončila v mojom podaní nie moc dobre, a skončil som konkrétne duším 11, nejakých 15 účastníkov, ale asi to by som považoval za také naj, že keď si spomeniem, čo sa týka standridingu, že som sa dostal proste do Dubaja. Aj keď vieme, čo všetko za tým je, ale to pozlátko zatiaľ nesplaslo okay. Z toho celého. No a ja najhoršie? Sa musím priznať, ak ťa môžem prerušiť, ja sa musím priznať, že pre mňa jeden z najlepších zážitkov, čo sa týka našej spoločnej cesty, ako MotoTV, bola tvoja svadba napríklad. A vidíš, to som nespomenul. No, to vidíš, Ilka potom, vidíš, ako to je. Pre mňa toto naozaj ako okamih, vieš, proste človek je, za život ide na viacero svadeb, ale takú kaskadérskú zažiť svadbu, akože to je za mňa, to bolo ako top, jeden z top momentov a zážitkov. Čo teraz si ma prekvapil? Urobil som si očko doma u teba, vieš, teraz, vieš, ako hej, ono to bolo tiež super, zaujímavé, ale bolo to aj trocha o strese tá svadba, to nie je len, že užívame si, jasné, ale... Jasné, jasné. Ale keď si ženích. A ženích, ako spoluorganizátor a tak musí všetko fičať a ono si viac strese, ako si to užívaš možno. Keď už prejdú všetky tie oficiálne časti, tak už si to potom začínaš, ale dovtedy si tak... No proste na ihlách, že či sa náhodou niečo nepokazí a tak ďalej. Takže možno práve preto som si na to nespomenul. A ten najhorší zážitok? No najhorší zážitok viem presne. To bol rok 2016, autosalón a jeden osudný pád, kde som rozbil motor. To si pamätám aj ja. No, to bolo veľmi kruté. Stáva sa to často, ale nie vždycky pri každom páde sa aj rozbije hlava. No a ja som sa snažil to cez noc dať dokopy, donesol som si druhý motor. Že ho vymeníme tam v nejakom butiku, alebo čo to tam bolo, proste tam sme sa rozložili, dali sme si tam ohrievače, svetla, začali sme to celé demontovať, ideme namontovať nový motor a ten bol zahrdzavený, úplne zaseknutý, vôbec s ním nešiel pohnúť, proste celú noc sme sa s tým v podstate naťahovali a úplne na nič. Toto si pamätám, tento zážitok. Tak som domov, o 6:00 som prišiel domov, aj s motorkou, aj s druhým náhradným motorom. No a zobral som potom, hodinu som si pospal
a zobral som z garáže takú novokúpenú standraderskú motorku, takú modrú, okapotovanú. Ktorú si nemal predtým možnosť jazdiť, no, ani skúšať, ja ani nič. No, ja som sa na nej viezol iba pri kúpe, keď som ju skúšal, potom som ju dal do garáže, že si cez zimu budem prerábať. No tak som ju vytiahol a aspoň ako takú show som dokázal aj urobiť, ale takú možno 20%. Takže toto bol taký najhorší moment. A vidíš, a teraz ma vôbec nenapadli pády. Mal som dva také vážnejšie pády, kde som si vyhodil jedno, pri jednom páde rameno a pri druhom páde druhé rameno. A na to som si nespomenul, lebo to nepríde mi až také hrozné, ako keď sa zraniť, proste... Sa zraniť, keď ťa proste zlyhá ti technika. No, zlyhá technika a že zlyhám úplne. No toto bolo také jedno... Bolo... Ale odjazdil si to, to si pamätám doteraz a bolo to, aj keď to bolo na motorke, na ktorej si nikdy nesedel, tak to bolo super. Za mňa, akože, tak vieš, v rámci možnosti, samozrejme divákom sme to povedali, čo sa stalo s tými motorkami a že proste si v obmedzenom režime, ale zároveň čo viac si prijať proste, než vidieť Zdenka Ryba jazdiť proste. No, a na druhej motorke, na ktorú nie je nikto zvyknutý. OK, ale vieš, čo som strašne rád? Že sa nám nikdy nestalo niečo takéto. No, to som zvedavý. Jedna vec je, keď ti naštartuje motorka v štúdiu, samozrejme. Fúha! Jedna vec je, keď zrámuješ na komplet celé štúdio, vybavenie. A ešte, to čo bolo? Ešte aj divákov. To ako vyťahli z ulice na skutri a že podám ti niečo ukázať, že to je také jednoduché, alebo čo? Neviem ti povedať, samozrejme zdroj YouTube, ej, ale ako som veľmi rád, že sme sa takémuto niečomu nikdy nedostali. Takéto fópa a nič také, akože nikto sa nezranil, okrem teba. Nikto sa na našej akcii alebo show nezranil, okrem toho hlavného, no. Zdenko. No prosím. Na sociálnych sieťach sme viacerí zachytili, že húfne predávaš svoje motorky. No, motorky. Á, čo sa deje? Serieš na to? Serieš na MotoTV show? Pš, kašleš na to? Alebo čo sa deje? Vôbec nie. Prezrede vôbec nie. Ide len o to, že ja som za tú svoju kariéru nahromadil toho strašne veľa. A zisťujem, že ja som mal aj v určitom čase aj 3-4 motorky naraz. A jazdil som celý čas iba na jednej. Ja som si stále iba hovoril, že proste keď sa mi niečo pokazí, automaticky hneď vymením za dvojičku, zoberiem ju, naložím do dodávky a idem jazdiť. No ale nikdy sa mi to nestalo. Takže zistil som, že je to úplne zbytočné a chcem si nechať jednu kvalitnú motorku, spoľahlivú. Nie, že by ostatné boli nespoľahlivé, ale proste urobiť si ju tip-top, nainvestovať do toho čím najviac peňazí, lebo takto, keď som chcel nainvestovať do každej niečo, tak som nemohol sa sústrediť iba na jednu motorku, že tu nanalejem všetky peniaze. Ale proste momentálne to chcem urobiť tak, jedna motorka, funkčná, 100% na nej jazdiť. Takže... Drvivá väčšina standriderov to má takto. Maximálne majú druhú dvojičku, ktorú posielajú po svete, ako napríklad Mike Jensen, Stunter 13 a tak ďalej, tam, kde ho čaká nejaké vystúpenie pre Red to by som nemal spomenúť, no. Alebo pre iných sponzorov, tak... Dáme píp. Kľudne pokračuj. No. Oni majú takúto dvojičku, kde si posielajú. No ale inak väčšina, drvia väčšina má iba jednu motorku. Takže nekončím, samozrejme. Hej, vyvrátime keď... všetky hoaxy, fámy a všetko, čo koluje. Aj keď je teraz zladoba, nefandí nám vôbec, neplánujem vôbec skončiť. Mám takých idolov, ktorí jazdia, majú 44 rokov a jazdia fakt, že bomby. Tak ja mám momentálne 33, tak ja mám ešte 10 ročný komfortný náskok, takže v pohode. Minimálne. Dobre, a aké sú teda tvoje plány na, ak to môžem nazvať, novú sezónu 2021, hej? No, prvým plánom, ktorým by som chcel začať, je skompletovať si jednu motorku, ktorú mám v garáži uloženú už 2 roky. Jak som hovoril, tiež som si ju kúpil ako keby v úvodzovkách do zásoby, že bude k dispozícii, keď sa mi tá hlavná pokazí. Ani raz sa to nestalo. Takže tá tam iba odpočívala 2 roky a teraz si ju chcem dať do poriadku. Teraz počas marca a možno na konci marca, na začiatku apríla začať tvrdo trénovať. Ale to neznamená, že momentálne netrénujem fyzicky, ale netrénujem na motorke. Aj, vlastne toto bola prvá zima, ktorú som nejazdil. Za 9 rokov, 10 rokov, čo jazdím ja stand riding, tak každú zimu som tlačil, stále som jazdil. Keď bolo ako tak dobré počasie, tak som išiel. Hej. Aj minus 2, ale svietilo slnko, bolo sucho, nebolo nasnežené, tak som jazdil. Jasné. Takže tvoj plán na novú sezónu je prioritne teda dať dokopy nejakú mašinu, ktorá bude úplne tip-top, pripravená. Tak.
Teraz taká otázka odo mňa, ktorú možno odo mňa by si ju nečakal. Lebo tak proste pohybujeme sa spolu už celé tie roky na scéne a tak ďalej. Ale myslím, že mi dáš zapravdu, keď poviem, že toto je jedna z najčastejších otázok, ktorú nám dávajú diváci po každej show. A to je teda, koľko gum minieš, Zdenko, na jednej show a na jednom tréningu? 15. 15. Aj s plášťem? Aj z duší. OK. No, je to individuálne, každopádne. Záleží, v akom stave je guma, záleží to, čo trénujem, keď jazdím wheelie a stopy, tak mi vydrží aj celý rok, hej, samozrejme. Ale pokiaľ sa zameriam na drifty, a dereš pri tréningu, tam tú gumu, jasné. No, tak padne aj za 10 minút, takže a záleží, individuálne. A záleží asi aj od povrchu, nie? Na ktorom trénuješ. No, samozrejme, to je ďalší faktor. Keď máš povrch, tak no. Proste tie gumy držia dlhšie. No. Kvalitný nový asfalt, čierny, čo sa dneska tým asfaltujú cesty, tak to je úplne najideálnejší. Tam, no, tam môžeme driftovať, môžeme jazdiť, koľko chceme, mať to grip, nedere to gumu. A hlavne, keď ešte je rovný, tak to je úplne parádička. Niečo také, jak na agráči. Sice ten povrch úplne nie je asfaltový, ale keď je rovný, tak to sa dajú jazdiť bomby. Takže koľko tých gum minieš na jednej show alebo na jednom tréningu? Ja to poviem takto. Koľko chcem? Asi tak. No. Áno, no, keď sa chce spraviť poriadna show, tak tá guma tam by mala padnúť, ale nemáme to moc radi, pretože plátno a droty sa nám namotávajú potom na reťaz, na vývodové kolečko a už sa mi ale 3-krát alebo 4-krát stalo, že mi pretrhlo gufero a vytekol mi olej od vývodového kolečka. Čiže nerad to robíme a keď už príde na plátno, tak už to ani nederieme. A toto je inak najväčší, za mňa tak to, osobne. Tak to prosím vás chápte, že to nechceme presne, robiť. Presne, toto je za mňa osobne jeden z najväčších takých ironických bodov toho standradingu, že diváci a všetci na tej show by chceli najviac vidieť proste dym teda, hej, a nejaký hluk proste a bordel okolo toho. Tak, no. Ale standradery originál to nenávidia, sami o sebe robiť tieto efekty, tieto prvky. Tam stačí ísť pri prvý bufet doľava a voľaký lolo to tam napitý bude určite gumovať a ničí tú motorku. Takže... A ešte aj rozhavené z vody, všetko ukáže, aj zničený motor. Tak... A o týždeň na to nájdeš motorku na bazári, že nikdy nebúraná, top stav. Garážovaná. Presne, úplne, tak ako Slovensko. OK, a teraz ďalšia otázka sa zo série tých diváckych. Netočí sa ti hlava, keď jazdíš napríklad wheelie circles? No, záleží ako je. Wheelie circles práve jazdím. Tie bežné, pomalšie, kde sa snažím trikovať, tak tam sa mi hlava nikdy asi nezatočila. Ale zatočila sa mi až vtedy, keď robím rýchle kolečka v baldini spine, tak sa volá ten trik. Tam tú motorku tak nahnem nabok, úplne sa roztočí jak vrtula. No a tam po nejakých 5-6 kolečkách odpadáva. Áno. No, tam už sa začína točiť. Lebo a už... Vieme, že tvoj rekord je teda 20 kolečiek bez grcky. No, ale tam už sa mi začala. Tuto musím sa priznať, že už sa mi točila hlava, už sa mi všetko tak myhalo, proste už som nevedel, ide som poriadne. To je oficiálny rekord, ktorý Zdenko teda drží. Je 20 kolečiek po zadnom, bez držania rúk. Ten trik sa volá No Hand Wheelie Circles, aby som bol presný. A Zdenko teda držiteľ rekordu s 20 kusmi. No, podľa mňa tvoj gyroskop, ktorý máš v hlave, tým pádom funguje správne. Čo sa o týchto ľuďoch ale povedať nedá. Aha. Klasika, už nemusíš viem. Ani motorku mať. Už viem, čo ho asi ale pozri, kde je lopta, kde je brána. Súmeš úplne kde inde. Ale vieš, že pri tých baldiny spinoch sa mi niečo takéto aj deje v hlave. Radšej to položím a nechám voľno. Až tak? No. Tak to je kruté, lebo vieš, napríklad takéto veci by si nemal robiť pri autách, podľa mňa, alebo v nejakom takom priestore. Ja to iba... Ale si vezmi akú motoriku, vieš, to naruší na komplet pár kolečiek, tento to ešte ustal na pána, no, ale jeho kolega standrider nebude nikdy. A ten pôjde jak susedový, ne? No čo? A toto zaujalo, pobavilo zároveň mňa najviac, pretože som netušil, že aj zvierat sa to týka. No tak to aj ja som prekvapený, lebo oni väčšinou sú lepšie pripravení na takéto extrémne zaťaženia. To som bol prekvapený, ako je pravda, že raz som chytil kocúru a tak zatočil, vieš, a išiel barzako, hej, ale... Po piatich panákach, ale bol som z toho prekvapený. Do nášho štúdia Update si priniesol rôzne ocenenia a trofeje, Zdenko. A moja otázka znie, ktorú z medailí alebo ocenení alebo víťazstiev, ktoré si dosiahol za celé tie roky, si ceníš najviac?
No, tak asi práve tu, ktorú som zabudol doma. Dobre. To je práve z minulého roka, z roku 2020, vo Verone z Talianska, kde som si vyjazdil paradoxne zase druhé miesto. Prvé miesto sa mi ešte nepodarilo na európskej súťaži vyjazdiť. Ale za to tu mám tri druhé miesta, no a jedno z nich je práve to z Talianska, ktoré si cením najviac. Práve preto, lebo tam bola najväčšia konkurencia zo všetkých týchto troch súťaží. Neviem, či to naši diváci alebo ľudia okolo, ktorí sa motajú okolo stand ridingu, postrehli, ale keďže situácia vo svete je taká, aká je, vznikol taký nový, ja to nazvem, že fenomén, čo sa týka stand ridingu, a to sú, že stand riderské súťaže online. Čo hovoríš na to ty? Áno, nie? No už to z tohto môjho pohľadu si mohol vyčítať, že vôbec nemá to budúcnosť. Práve ja vidím budúcnosť v tom, že stand ridingové súťaže by mali byť súčasťou veľkých akcií, veľkých výstav, kde je veľmi veľa ľudí, veľa fanúšikov daného druhu športu. Napríklad práve v tej Verone bola výstava motoriek, kde Taliani milujú motorky, tam je polka národa, proste to je autosalón plus 300, hej. To je masaker. No a práve tam ja vidím cestu, ako zviditeľniť tento šport. A ako vlastne prebiehajú tie online súťaže? Vieš to povedať ľuďom alebo mne? Lebo ja som tiež to akože otvoril som si to, prečítal som si to nejak, chápem, že vlastne sa tam posielajú tuším videa alebo fotky stand riderov z nejakej zostavy, ktorú si pripravia do určitej minutáže. A tu tam pošlu a potom to niekto, nejaká porota asi na základe neviem čo ho vyhodnocuje. No presne tak, ako vravíš, mne prišla takáto pozvánka na Messenger. Ja som v podstate túto výzvu odignoroval, ale funguje to takto, že si dáš nejakú stacionárnu kameru, ty si odjazdíš na tréningu akože zostavu a pošleš toto video rozhodcom po rote. No a oni by mali na základe týchto videí potom spraviť poradie, no ale... No a není to tak trošku hlúposť v rámci aj toho, že ako... ten stand rider, keď si to odjazdí, tak si to odjazdí u seba na svojom placi domácom, na ktorom je zvyknutý trénovať tak. A tak ďalej, má svoje podmienky. No a každý má iné podmienky tak. Doma na svojich placoch, no a no, je to neuskutočniteľné, takže... OK, tejto téme sa žiaľ vyhnúť nedokážem a budem to pravdepodobne, alebo samozrejme musieť rozoberať s každým hosťom updateu. Čo ty a korona? Ovplyvnilo to nejak tvoj život, prípadne kariéru? Samozrejme, no všetky akcie, ktoré sme mali dohodnuté aj na minulý rok, aj tento rok, ktoré mohli byť, na ktoré sme chodili tradične. Neviem, či sa niečo zorganizuje. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať tá korona, či cez leto sa povolia tie opatrenia alebo nie. Ale ty, Woody, sám vieš, veď ty to všetko dávaš do poriadku, dokopy. A vidíš, že momentálne asi nejaké pozvánky na akcie, na show nechodia. Tak sú, ale je to ojedinelý prípad a hlavne ide o to, že väčšinou sa aj nezrealizujú. Takže bohužiaľ, akože ľudia by chceli, aj organizátori by chceli, aj všetci. Vlastne preto sme aj v podstate založili tento kanál ako update, kde chceme ľudí pravidelne teda updateovať o tieto novinky, o našich športoch, o akciách, o zrazoch, aby teda vedeli, že či sa niečo chystá, či tí ľudia sa na to úplne vykašľali, alebo či boli donútení zbankrotovať doslova proste a nájsť si robotu a vykašľať sa na organizovanie akcií a tak ďalej. Aby sme im dali nejakú tú osvetu v rámci toho teda updateu a updatelých o nové informácie proste z našej celej subkultúry. Hej, takže ja si myslím, že ten koncept dúfam, že pomôže aj vám ako jazdcom a takisto aj nám ako Moto TV to stále udržať, lebo rok už niečo, aj niečo teda takto žijeme a je to nezadržiteľné. No. A ja na túto tému teda nadviažem rovno, pretože Zdenko má vlastné občianske združenie. Tak. Kde môžete úplne jednoducho a teda hlavne zadarmo podporiť kvalitný slovenský stand riding, ako aj Zdenka samotného. A ako sa to dá, ako to prebieha, tak to nám povie sám Zdenko. No toto občianske združenie je založené na podporu stand riderov, čo není jednoduché vykonávať tento šport. Je to veľmi náročné na financie, náhradné diely a podobne. Čiže v tomto smere určite príjmeme akúkoľvek pomoc, čo sa týka týchto 2%. Vás to nič nestojí, nám to veľmi pomôže. Takže pokiaľ ste stand pozitívni alebo moto pozitívni, budeme veľmi radi, pokiaľ tieto svoje 2% vložíte práve na podporu stand ridingu. Takže jedná sa vlastne o koncept toho,
že ľudia zo svojich výplat, zo svojich daní, ktoré odozdávajú štátu, odozdajú 2%, ktoré by inak prepadli štátu alebo komukoľvek. Čiže nič vás to nestojí, len vyplnenie papiera, dve tlačivá a je to. Super, super. Tak budeme radi, keď teda Zdenka aj celkový slovenský Standard Rating podporíte určite aj touto formou, budeme veľmi vďační. No ale aby sme zase neboli takí negatívni, no. Tak ja prezradím, že Zdenka čaká v najbližšom období jedna veľmi milá alebo perfektná udalosť, perfektná super vec. A to je, že Zdenko spolu s jeho manželkou Ivkou čakajú bábo. A to je úplne najviac, sám som otec, takže viem, o čom hovorím. A aby si vedel, Zdenko, čo ťa čaká a neminie, ako v roli otca, tak si môžeme pozrieť ďalší blok videí. No to mi radšej nepúšťaj. V prvom rade sa musíš pripraviť na to, že deti, či nechtiac, či chtiac, proste likvidujú naše fyzické zdravie pomaly, ale isto. Napríklad s tým, že spraví pich a kariéra Standridera je úplne mimo. Prípadne, keď máš veľa detí, tak to najstaršie si povie, že už stačilo. Toto sa stalo inak dosť často aj mne veľakrát, že mali ako naozaj tie medzi nohy, oni útočia strašne. Ja už som videl, že pozor, chlapi nemôžu zaspávať hore bez, lebo dieťa sa pricucne na bradavku a je to. A toto sú tí športovo založení otcovia. Takže má to aj výhody svoje. To, co ti chcel ukázať záverečným videom, že naozaj má to aj výhody, môžeš si takto bicak dať úplne bez problémov. Je to velikánska výzva pre mňa. Ja som toto v podstate neriešil. Ja som žil zo dňa na deň a snažil som sa zo seba dostať maximum a toto už v tomto smere už nebude môcť takto fungovať. Že zo dňa na deň už bude tam musieť byť nejaký plán, musí tam byť systematickosť. Zodpovednosť, áno. No, je to veľká výzva pre mňa. Je to veľká výzva, ale každopádne tešíme sa na to, celá rodina. Bude to trocha niečo iné a uvidím, ako to zvládnem. No. My vám držíme palce hlavne, veľa zdravia, hlavne v dnešnej dobe. Ďakujeme. Ďakujeme za tvoju účasť, Denko. Som veľmi rád, že práve ty si bol môjim prvým hosťom v relácii Update. Ak mám povedať za seba, tak mňa osobne to extrémne bavilo s tebou. A ďakujem, že si prišiel, že si prijal moje pozvanie. Tebe ešte patrí ako každému hosťovi takéto parádne tričko Update. O, ďakujem. Tak dúfam, že ho budeš s hrdosťou a s láskou nosiť a samozrejme všade updateovať ľudí, jak ich stretneš. Želáme tebe aj Júke samozrejme veľa zdravia hlavne, aj bábetku. Nech sa vám darí. A vidíme sa dúfam najbližšie na nejakej show, alebo už teda v lepšej situácii. No to aj ja verím, že sa uvidíme nie práve tu na štúdiu, ale niekde na akcii. Každopádne ďakujem za pozvanie, bolo to super si s tebou pokecať, znova ťa vidieť. No a verím, že sa všetko dá do poriadku a do starých kolají. Díky moc. Díky. OK, a teraz si bol úspešne updatenutý. Ale nezabudni náš kanál Update pozerať aj na budúce, pretože budeme mať nových zaujímavých hostí a dozvieš sa novinky, ale pozor, tentokrát zo slovenskej drifterskej scény.